krásna a tajomná susedka Učichva, nerob hlúposti. Náhle zomrela. Poznali ste slečnu Kavalovú? Vždy sa ku mne správala milo. Záhadné okolnosti jej smrti ju zavedú... Samovražda? Žiadne známky boja. Priamo do náruče... V tom výťahu bola jedna žena. Postaraj sa o tom. Tých najhorších zločincov. Títo ľudia zabíjajú každý deň. Prečo by tehotná žena skákala z okna? Slepá pomsta. Dnes o 20:25 na Pluske.